Morali sa na nás kúkli, ale kde tam žijú? Áno, prejdeme. Neváhaš. Áno, šírka je dobrá. Filmuješ? Jasné. Pocit, že to tu opravujú. Neprejde? A no odnech ide, hovorí. Kusok tu, keby cúval, tam je to lepšie. Prvýkrát niekto si na cúval. Tak. Točko, ešte vácej, vy si nič nezachránil. Máme luk, tam máš toľko miesta. A už prejdeme. No, ale uvidíme. Počkaj. Poď. Armáda pomáha.
či to není už mak. Neobíjne. Zdeš tie zvonidla. Zdeš tie. Nadrží aj Kamaz. Máš rezervu dobre? Máš 20 centíkov. Dobre. Není kamion, ne? To je veľa nepríjemné stretnúť. Nie je ich tu veľa, no to tu by sa dalo teoreticky, no ale už. Tu sa dá.